Vítam vás na konferencii o podstate tom, čo nás ako organizátorov už dlhšiu dobu trápi, a to je radikalizácia politickej scény v Európe, ale aj na Slovensku. A práve preto sme sa rozhodli zorganizovať konferenciu s názvom Plazivý fašizmus v súčasnej európskej politike. Chceme poukázať na niektoré faktory, ktoré ovplyvňujú, či už priamo alebo nepriamo, politiku v rámci Európy, hlavne teda Európskej únie, a ktoré majú vplyv na jej radikalizáciu, ako aj na poukázanie na to, ako táto radikalizácia vplýva na politickú scénu na Slovensku. Ja som rád, že sa nám podarilo zabezpečiť popredných slovenských politológov, filozofov, historikov, aby na túto tému predniesli svoje príspevky. Trošku, ako to už býva, tak nám do prípravy konferencie zasiahlo počasie a kolegyňa a kolega z Rakúska a z Nemecka nemohli prísť, ale budete ich vidieť cez zoomové pripojenie na obrazovke. V tomto prvom bloku nebudete potrebovať tlmočnícke zariadenie, v druhom bloku, keď budú vystupovať oni, tak vzadu máte tlmočnícke zariadenia, ktoré si môžete vyzdvihnúť a bude to simultánne tlmočené. Konferenciu organizuje Slovenské protifašistické hnutie v spolupráci s Friedrich Ebert Stiftung. Za chvíľu odovzdám slovo Robovi z Anonymu, ktorý Friedrich Ebert Stiftung zastupuje na Slovensku. Sme veľmi radi, že nám podarilo túto spoluprácu nadviazať a dúfam, že bude pokračovať aj v ďalšom období. Ešte k tej organizačnej stránke predpokladáme, alebo teda máme zámer v budúcom roku, začiatkom v prvom štvrťroku vydať všetky príspevky, ktoré tu odznejú v tlačenej podobe vo forme zborníka, ktorý bude potom k dispozícii. Dúfam, že sa nám to podarí zdarne urobiť. Teraz poprosím Roba Zanonyho, aby za Friedrich Ebert povedal pár slov a zároveň sa ujal konferovania prvého bloku. Ďakujem. To je nejak vysoko. Ja som nižší. Ďakujem pekne. Ja som z Friedrich Ebert Stiftung, Robert Zanoni je moje meno. My sme nemecká sociálno-demokratická nadácia, kto nepozná, a ako taká si myslím, že musíme byť pri podujatí tohto typu a obsahu a témy. Preto takisto ďakujem Stanovi Mičevovi a Slovenskému protifašistickému hnutiu, že nás do toho zatiahli. Ďakujem aj vám, že ste prišli. Aj speakerom samozrejme. Ja som včera doslova ušiel z Devína, ktorý zavreli, potom už definitívne pre autá. Ale nehovorím to len tak akože odľahčenie, lebo je to vážna téma, ale len chcem povedať 3 vety vlastne k tej téme samotnej. Je výborné, že o tom budeme dneska hovoriť, pretože rieši tento problém v podstate celá Európa, ale rieši ho zatiaľ neúspešne. Z toho je zjavné, že ten problém je oveľa hlbší možno ako si myslíme. A moje želanie aj tejto konferencii je, že nebudeme hovoriť len o prejavoch a dôsledkoch a tendenciách, ale že budeme hovoriť aj o príčinách vlastne toho javu, lebo podľa mňa, a nie len podľa mňa, je to doložené rôznymi analýzami, štúdiami, to nie je len tak, že to je kvôli Putinovej propagande a sociálnym médiám a ešte neviem čomu. Máme tu tieto tendencie autoritárske, pod tým je nejaký hĺbší pohyb v spoločnosti, to, že sa nejaká jej časť cíti proste odsudzená, nereprezentovaná, z časti je tento pocit vyvolaný tými nezodpovednými politikmi, ale z časti je tam. A ja teda dúfam, že budeme aj o tom hovoriť, pretože keď o tom nebudeme hovoriť, tak vlastne len nejak nálepkovať ľudí za to, že nevyznávajú také hodnoty ako my, demokratické, to je málo. Tu vlastne nepomôžeme veci. Ďakujem pekne, to je všetko z mojej strany. Ešte raz ďakujem, že ste tu. Predtým, ako príde hovoriť Stano Mičev, tak mám tu čest predstaviť Martinu Kuštárovú,
nech sa páči, ktorá bude mať gitarové solo a neviem, či som si dobre zapamätal, že bude španielských a ešte nejakých latinskoamerických skladateľov nám zahrá a potom už prejdeme k Stanovi Mičovi. Ďakujem pekne.
Takže po tomto miestami melancholickom úvode prejdeme na ťažké témy. O pokusoch o obnovení ľudáctva na Slovensku po roku 1989 bude hovoriť Norbert Kmeď z Ústavu politických vied SAV. A Norbert Kmeď, nech sa páči. Ctené dámy, vážení páni, ďakujem vám pekne za vašu účasť. Dúfam, že vás trošku zaujmem. Keď sme diskutovali aj s pánom doktorom Mičelom o tom, ako spraviť tento referát, ktorý napokon vyšiel na mňa, tak podľa môjho názoru je dôležitý rok 1990-91. Sú tu dve významné osobnosti, dovolím si povedať. Pán docent Peter Weiss a pán Boris Zala, išiel som od kraja, je podľa abecedy, ktorí určite to doplnia alebo nejakým spôsobom niečo k tomu určite povedia v diskusii. Takže, aby som okolo toho už veľa nerozprával, ale viete, že po kolapse komunistického režimu v novembri 1989 sa začali verejne prezentovať aj tie organizácie a osoby, ktoré obhajovali slovenský štát, respektíve požadovali štátnu samostatnosť Slovenska, čiže zánik Československa, pretože viac než 40 ročia to nebolo možné. Používam vždy názov slovenský štát. Na roky 1939-1945 žiadna Slovenská republika vojnová, alebo neviem aká, z jednoduchého dôvodu, aby sme to odríšili, čo nie vždy všetci samozrejme to chcú po roku 1993. Čiže na razanciu Zákov vstúpili do verejného priestoru tí, čo obhajovali slovenský štát. Spoločnosť nebola pripravená. To už skonštatoval doktor Jozef Jabronický, historik disident. Súviselo to samozrejme aj s tým, že každý vedel v tomto období, že ten výklad odboja histórie slovenského štátu bol deformovaný a že to, čo sa oficiálne hlásalo, nie je celkom pravdivé a že vymeniť znamienka plus a mínus je príliš jednoduché. Záujem o inú než komunistickú interpretáciu SNP bol obrovský, o čom svedčia napríklad dve úspešné prednášky Jozefa Jabronického v januári 1990. Jedna bola v Mozartovom dome, kde sídlila VPN a na Jiráskovej, a druhá bola v aule Univerzity Komenského. Tá miestnosť bola skutočne nabitá, tak som ju videl len v tých novembrových dňoch a na tejto prednáške. V tomto období, keď mal doktor Jozef Jabronický tieto dve prednášky, odvysielala 31. januára Československá televízia štúdio Bratislava diskusiu o Slovenskom národnom povstaní. A zúčastnil sa aj okrem iných Martin Kvetko, účastník SNP, vedúca osobnosť demokratického exílu, Anton Rašla, účastník SNP a politický väzeň oboch režimov, totalitárnych aj slovenského štátu, aj komunistického režimu, Anton Hrnko, historik, a ešte aj doktor Stanislav Mičel, tu prítomný, sa zúčastnil aktívne tej debaty. Bolo tam asi viacej ľudí, ale to nám asi pán doktor Mičel potom doplní. Čiže základný problém bol v tom, že do roku 1989 obhajcovia slovenského štátu, čiže aj fašizmu v tomto, aby sme si boli jasní, nacizmu, spájam to do tohto pojmu,
ľudáctva, neoľudáctva, ako chcete. Tie spory sa presunuli z exílu po novembri 1989 na Slovensko. V decembri 1989 aj Martin Kvetkov vydal také vyhlásenie, kde pripomenul, že oni veľmi nediskutovali, boli to uzavreté skupiny. Ale tých, čo obhajovali slovenský štát, zrazu začal počet narastať. Vychádzalo množstvo časopisov a rôznych publikácií, ktoré v mene poznania historickej pravdy alebo odstraňovania bielých miest v slovenských dejinách propagovali najmä Jozefa Tisa, prezidenta slovenského štátu. Bez ohľadu na to, či ide o slovenský štát, Jozefa Tisa, fašizmus, celé to obdobie, vždy je to spojené s tragédiou slovenských Židov. Tak to bolo aj na prvej verejnej prednáške 18. decembra 1989, ktorú mal Pavol Čarnogórsky, poslanec Slovenského snemu, otec Jána Čarnogórskeho, nebudeme to rozoberať, ktorý mal na Strojníckej fakulte Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave a obhajoval tam prirodzene slovenský štát. To isté sa zopakovalo aj 18. apríla pred študentmi Univerzity Komenského spolu s exilovým historikom Františkom Vnukom. Spochybňovanie SMP, partizáni ako zločinci, všetky tieto narratívy, ako bolo za Slovák štátu vynikajúco, ako neboli žiadne politické vraždy a tak ďalej a všetko začalo až 29. augustom 1944. Dovtedy bolo ideálny stav podľa ich prezentácie. Tu samozrejme vzniká otázka, prečo sa zrazu ten slovenský štát, to ľudáctvo Jozef Tiso začal obhajovať. Samozrejme, netreba zabúdať, že po roku 1945 verejne sa nemohli prezentovať, ale v určitých kruhoch katolíckej cirkvi a v rodinách to pretrvávalo. A vznikla legenda o tom nespravodlivo odsúdenom, o tom, ako ten štát bol vynikajúci, všetko bolo zabezpečené, len tí zlí komunisti, židobolševici, luteráni a tak ďalej, tí sú dôvodom, príčinou toho, že všetko toto ideálne zaniklo. Časť osôb, ktoré začali pôsobiť v politike, adorovala slovenský štát a tak táto téma silnejšie rezonovala v spoločnosti a hĺbšie prenikala do verejnej mienky. Spomenul som už katolícku cirkev, najmä niektorí duchovní sa zasadzovali. V 90. rokoch je celý proces o rehabilitáciu predstaviteľov slovenského štátu. Je zaujímavé, že keď spoločnosť toto odmietala, tak skúšalo sa to cez perzekúciu katolíckej cirkvi po roku 1948, ale opäť to nevyznelo tak, ako by chceli obhajcovia slovenského štátu. Príkladom je snaha o beatifikáciu Jána Vojtašáka. To sa ťahalo roky a vieme, ako to skončilo. Ale napriek tej intenzívnej propagande obyvateľstvo, slovenská spoločnosť ostávala na pozíciách antifašizmu a podpory Slovenského národného povstania. Tu je zaujímavé, napríklad v každom výskume verejnej mienky je, že koľko percent ľudí podporuje alebo súhlasí s tým, že Slovenské národné povstanie je významné, že slovenský štát bol nedemokratický, totalitárny, ale napríklad
Bol taký časopis, možno si ho pamätáte, 2355 sa volal. A oni uverejnili jeden výskum verejnej mienky, ktorú realizoval výskum Ústavu kultúry v marci-apríli 1990. A tu oni publikovali, že 31,4% opýtaných kladne hodnotilo slovenský štát, negatívne 31,4% a 10,1% sa o problematiku nezaujímalo. Centrum pre výskum spoločenských problémov, oni pôsobili pri Filozofickej fakulte Univerzity Komenského alebo len pri Univerzite Komenského, to vám presne teraz nepoviem, realizoval v októbri 1990 výskum verejnej mienky, ktorý bol zameraný aj na historické osobnosti, udalosti, a v ňom 3,5% oslovených uviedlo hrdosť na Jozefa Tisa a hanbilo sa za neho 12,4%. Na protifašistický odboj bolo hrdých 21,5% respondentov a za slovenský štát sa hanbilo 7,1%. Tu je samozrejme, tie výsledky sú tiež, keď si ich porovnáme s tými pred chvíľou zmieňovanými, sú tiež trošku zvláštne, ale podľa autorov tohto výskumu existovala nezanedbateľná časť populácie, ktorá popierala výskyt akýchkoľvek negatívnych osobností domácej histórie. K tomuto výskumu však treba pripomenúť ešte, že to bola otvorená otázka. Čiže respondent nemal žiadne pomôcky, ktoré by mu výber uľahčili. Čiže musel sa v tom momente si spomenúť na nejaké historické udalosti a ako ich vníma. Čiže ale zároveň je to možné interpretovať tak, že ľudia sa o históriu nezaujímali, čo mohol byť dôsledkom toho, že počas komunistického režimu dejiny boli prezentované ako abstraktný proces, ktorý sa dal upravovať podľa momentárnych potrieb. Čiže náraz nacionalizmu v jarných mesiacoch roku 1990 súvisel aj s diskusiami o zmene štátu a jeho znaku. Súčasťou tých, čo boli na pozícii slovenského nacionalizmu, sa stali aj obhajcovia slovenského štátu. Je to zvláštne, lebo ako samozrejme, ako kto obhajoval Tisa, obhajoval aj nacionalizmus, ale za ten slovenský štát mohol byť aj človek, ktorý neobhajoval Jozefa Tisa, ani fašizmus, aj k tomu nacionalizmu. Viete, že tie debaty boli siahodlhé a bez akéhokoľvek výsledku. Kto je, kto nie je, zamenialo sa to za vlastenectvo, potom aj samozrejme za nacionalizmus sa označovali aj národovci z 18. 19. storočia, alebo tí, ktorí sa zaslúžili o vznik Československa. Ale čím viac sa vyhrocovali slovensko-české a československé vzťahy, tým viac sa do popredia dostávala táto problematika slovenského štátu, nacionalizmu, fašizmu. Aj najprv to bola taká raritka, potom sa z toho stala bežná súčasť spravodajstva. Každý sa k tomu samozrejme vyjadroval. Tu je v podstate zaujímavé aj taký trošku návrat do histórie alebo z histórie, že ako po roku 1945 sa časť ľudákov pridala ku komunistom, časť k demokratom. Samozrejme to isté bolo v roku 1938-39, keď sa časť ľudí pridávala z nejakých dôvodov k ľudákom, potom ich opúšťala. Takisto po roku 1989 časť členov komunistickej strany nielen deklarovalo, že už nie sú komunisti, ale začali inklinovať k rôznym formám nacionalizmu, k slovenskému štátu.
Čo k tomu možno napomohlo, bolo aj pôsobenie Národnej rady za oslobodenie Slovenska. Bola to exilová organizácia, ktorá pôsobila v západnom Nemecku, Spojených štátoch amerických a najmä Hlas a boli za samostatné Slovensko, aj keď oni tvrdili, že neobhajujú slovenský štát Jozefa Tisa, ale v skutočnosti to robili. Vedeli, že predsa len tej demokracie je niečo ťažšie obhájiteľné. Z tohto pohľadu ten celkový politický režim slovenského štátu. Začalo sa to prejavovať nielen, že niekto niekde si niečo napísal, povedal o slovenskom štáte, ale aj tých politikov. Napríklad do Slovenskej národnej rady sa dostali ľudia, ktorí, či už vedome, nevedome, začali tiež propagovať slovenský štát, dehonestovať Slovenské národné povstanie z toho, čo vtedy sa tak prezentovalo, že to bola všetko komunistická záležitosť a nemá to žiaden historickú cenu, význam, celý ten odboj. Treba si uvedomiť, že tieto reči boli aj v súvislosti s tým, ako sa prezentovalo Československo. Každý, kto prezentoval Československo, zrazu začal byť nepriateľom. Toto delenie na dve skupiny na Slovensku pretrváva dodnes. Ale spomeniem jeden príklad. 27. apríl 1990 prebiehala 26. schôdza Slovenskej národnej rady. A okrem toho prerokovávali správu poslancov, ktorí boli na služobnej ceste v Spojených štátoch amerických. Nevyznelo to veľmi v prospech situácii na Slovensku. Tie informácie v tej správe boli, predpokladám, negatívne. A k tomu sa vyjadril aj Emil Kucharovič. A on zastupoval stranu Slobody a vystúpil ako k tomu, že je to neskutočné, čo sa deje, lebo že o Slovensku sa považoval to za urážku, lebo o Slovensku sa rozpráva o Slovákoch v západných učebniciach, prezentujú sa ako národ pastierov a že majú fašistickú minulosť, ktorá prenikla až do oficiálnych vládnych kruhov. No a príčiny tohto stavu pramenili podľa neho v prvej Československej republike a v komunistickom režime, keď sa slovenský štát označoval za krérofašistický. Ale pozitívne sa vyjadrilo o Slovenskom národnom povstaní, ktoré, citujem, nechal vykrvácať Bene z Londýna a Gotwald z Moskvy, pretože slovenský národ vytvorením podmienok vzniku Tretieho frontu by sa bol dostal pozitívne do svetových dejín. Toto je ďalší problém, ktorý nie je ľahko uchopiteľný a to je tá skupina ľudí, ktorí obhajujú slovenský štát, obhajujú slovenské národné povstanie a nenávidia všetko, čo je československé. Čiže tým pádom, z môjho pohľadu, čo je československé, je demokratické. Nemusíte celkom súhlasiť, ale vždy tam boli slobodnejšie pomery, ako boli za slovenského štátu. A samozrejme myslím na prvú republiku, aj za slovenského štátu Čechoslovák, československý znamenal niečo progresívnejšie, pokrokovejšie. Takže potom boli rôzne zhromaždenia na jazykový zákon,
podporu samostatnosti, suverenity, a to tiež sa veľa pojmov k tomu istému viazalo a niekto bol za zvrchovanosť, ale zároveň bol za Československo, niekto už tá suverenita prijatá znamenala, že je to samostatný štát a v tomto prostredí sa ako tak určitý čas strácal, na druhej strane na povrch sa prezentovali pozitívne všetko, čo súviselo so slovenským štátom, s ľudáctvom. Samozrejme, netreba opomenúť Františka Vnuka a Milana Stanislava Ďuricu, ktorí to propagovali a boli prezentovaní ako tí najlepší znalci slovenskej histórie. Samozrejme, bol aj spory medzi historikmi v Československu, keď chcete na Slovensku, v českých krajinách s týmito dvomi pánmi. Bol aj jeden pokus o, nazvime to, zblíženie, to bola tá konferencia v Častej papierničke, ktorá nejako nevyšla podľa predstav ani jednej strany, aj keď ten zborník existuje, takže každý si môže pozrieť, ako to fungovalo. Samozrejme, doktor Jozef Jablonický bol osobitný prípad, na ňo si veľmi nedovolili, pretože bola tam tá 16-ročná perzekúcia tvrdá komunistického režimu, takže to chceli ho získať jedni aj druhí. Ale ako vieme, on ostal sám. V stručnosti, lebo už budem musieť končiť, dlho rozprávam, je tam po voľbách 1990 jediná strana národne orientovaná, ktorá kandidovala a presadila sa, bola Slovenská národná strana, kde boli tiež tie tendencie aj za slovenský štát, aj proti slovenskému štátu, záležalo od osôb, ktoré tam boli. Myslím osoby ako Stanislav Pánis, Ján Slota, pán Moritz, krstné meno nevadí, viem, Víťazoslav Moritz a tak ďalej, takže to oni prezentovali toto krídlo pro slovenský štát. Potom KDH, samozrejme, tam tiež bolo určité pnutie neustále, ktoré bolo aj za slovenský štát, aj proti slovenskému štátu. Už na prvom sneme KDH 17. februára 1990 boli tieto tendencie, ale Ján Čarnogórsky, František Mikloško a ďalší sklamali všetkých zástancov samostatnosti slovenského štátu, ľudáctva, lebo odmietli čokoľvek mať spoločné so slovenským štátom z rokmi 1939-45. A nakoniec to dospelo aj k štiepeniu KDH, ale celkové aj tej širšej koalícii potom po roku 1998 bolo viditeľné, že to KDH stále je v takom zvláštnom postavení, čo sa týka slovenského národného povstania. K tým voľbám ešte 90, samozrejme chcela sa ich zúčastniť aj spomínaná Národná rada Slovenska ale tí neboli pripustení, neboli schválení až po voľbách. Takže čo sa týka 90. rokov, po roku 1993 bola ešte zaujímavá diskusia na oddelenie štátu od režimu. Do toho neviem, či vhodným spôsobom to udržiaval aj pán prezident nebohý Michal Kováč, ktorý tvrdil, že on je prvým prezidentom druhej Slovenskej republiky. To je ako... Ale na druhej strane priznával, že ten štát bol nedemokratický, že Slovenská republika nenadväzuje na slovenský štát.
a tak ďalej. Samozrejme knižka Dejiny Slovenska a Slovákov, to bolo tiež 90. rokov, 96-7 ešte dosť vážny spor, pretože na túto knižku, ktorá obhajovala slovenský štát, bola rasistická, neznášanlivá voči iným národnostiam, boli využité aj peniaze Európskej únie z tedajšieho programu FARE. Potom napríklad ešte v 90. nejde len o premenovávanie ulic, jedna známa je stále vo Varíne, sú aj určité sochy, ktoré vyvolávajú, nejde len o bustu Ferdinanda Ďurčanského v Rajci, ale ide aj o bustu Jozefa Tisa, na ktorej sa prirodzene na jej Čajakovciach, myslím, sa zúčastnil aj poslanec za HZDS, vtedajšia to bola koalícia s rolníckou stranou. Takže veľa týchto prípadov, kedy sa aj už zabudlo na to, aké akcie sa kedy robili, ale tí, čo chcú, tak si ich nájdú. Toto prezentovanie utvrdzuje ich, že je to dôležité, aj keď prirodzene nie je to v súlade so súčasnou politikou Slovenskej republiky, hlásiacou sa k pluralite, k demokracii, ale na druhej strane využívajú to na to, aby mohli demonštrovať, že aj oni sú súčasťou toho demokratického zriadenia a majú právo na vyjadrovanie svojich názorov, a keď sú za to zákonom postihovaní, tak už je to diskriminácia a je to proti ľudským právam, ale keď oni hlásajú to, čo hlásajú, tak to je v súlade s ľudskými právami. Takže to je len niekoľko takých protirečení, ktorých sa táto slovenská politika neustále pohybuje. Ak som prekročil čas, ja sa ospravedlňujem, ale ďakujem vám za pozornosť. Dobre, ďakujem pekne. Ak máte otázky, nechajte si ich prosím na koniec tohto bloku a poprosím Petra Vajsa, 29. august, ako hrádza proti legitimizácii ľudáckeho režimu, ľudskej ideológie. Ďakujem pekne. Vážení mladí priatelia, kolegyne, kolegovia, tí, ktorí si pamätáte začiatok 90. rokov, rozhodol som sa, keď sme diskutovali o programe tejto konferencie, že by som pripomenul uzákonenie 29. augusta za štátny sviatok ako hrádzu proti legitimizácii ľudáckeho režimu a ľudáckej ideológie. Ale začnem aktuálnou situáciou. Najnovší výskum agentúry Median, ktorý bol uskutočnený 10. tesne pred oslavami povstania v auguste, na vzorke 1870 respondentov, ktorá je nadštandardná, a ktorý bol zameraný na vnímanie historických období a osobností, priniesol poznatky aj o percepcii slovenského štátu a slovenského národného povstania. Takmer 2/3 obyvateľov Slovenska vnímajú slovenský štát ako totalitný režim, za demokratický ho označil takmer každý piaty, to znamená pätina. Za totalitný režim považujú slovenský štát častejšie tí, ktorí označili aj Československo z rokov 48-89 za totalitný režim. Čo sa týka hrdosti na historické obdobia, každý piatý respondent zaň označil prvú Slovenskú republiku. To uvádzali častejšie tí najstarší respondenti a viac ako tretina respondentov pozitívne vnímajúcich Jozefa Tisa. Podľa tohto výskumu na Slovenské národné povstanie sú hrdé 3/4 obyvateľstva Slovenska a 13% má opačný názor.
13% sa k otázke nevedelo či nechcelo vyjadriť. A chcel by som pripomenúť aj iný výskum z dielne Inštitútu pre verejné otázky ešte z roku 2017. A ten priniesol poznatok, že s výrokom SNP bolo výrazom odporu proti fašizmu a preto by sme mali naň byť hrdí. Vtedy rozhodne súhlasilo 46% respondentov a skôr súhlasilo 39%. Skôr nesúhlasilo 7% a rozhodne nesúhlasili 2%, to znamená 9%. S výrokom Slovenské národné povstanie bolo povstaním proti vlastnému štátu a preto ho treba hodnotiť negatívne. Rozhodne súhlasili vtedy iba 2% respondentov a skôr súhlasilo 7%. Rozhodne nesúhlasilo 51% a skôr nesúhlasilo 30%. Aj keď tá metodika výskumov je prirodzene iná, možno na základe toho porovnania vysloviť hypotézu, že s priebehom tých rokov, od toho roku 2017, sa vnímanie slovenského štátu a jeho režimu zlepšuje a vnímanie Slovenského národného povstania zhoršuje. To implikuje, že nie je jedno, akým spôsobom sa interpretuje Slovenské národné povstanie a dôvody, prečo sa 29. august stal štátnym sviatkom, a najmä nie je jedno, ako sa táto oficiálna štátna tradícia vykladá politickou reprezentáciou. Pridajme k tomu ešte poznatky z reprezentatívneho výskumu agentúry AKO k problematike záujmu, znalostí a názorov na SMP, slovenský štát, holokaust a politický extrémizmus medzi mladými ľuďmi vo veku od 15 do 20 rokov z júna a júla 2019, ktorý bol uskutočnený z podnetu vtedajšieho riaditeľa Múzea Slovenského národného povstania doktora Mičeva. Až štvrtina opýtaných nevedela odpovedať na otázku o príčinách holokaustu, len 57% respondentov vedelo uviesť aspoň približne správne obdobie trvania Slovenského národného povstania. K hodnoteniu slovenského štátu sa nevedelo vyjadriť takmer 60%. Pozitívny názor naň malo 24% mladých ľudí, negatívny 18%. Nemám času. Videl som jednu štúdiu, ktorá robila analýzu učebníc stredoškolského dejepisu, ktoré písal Robert Lec s nejakými dámami. Keby ste si to prečítali, tak pochopíte, že prečo sa tá tendencia zhoršuje. Podľa mňa sa narúša medzigeneračná kontinuita vo vnímaní tejto základnej tradície modernej demokratickej slovenskej štátnosti a dramaticky sa zužije elementárna poznatková báza vnímania modernej slovenskej národnej histórie u mladších generácií a práve tým sa otvára priestor pre návrat starých mýtov o vojnovej Slovenskej republike a povstaní proti jej fašistickému režimu, ktoré sa ešte pred 10-ročím zdali byť zásadným spôsobom marginalizované predovšetkým v odbornom, ale aj v politickom a mediálnom diskurze. V tomto kontexte sa oplatí pripomenúci historické a spoločensko-politické kontexty, ktoré mňa a mojich politických kolegov z tedajšej strany Demokratickej ľavice po novembri 1989 viedli k tomu, že sme tvrdohlavo presadzovali, aby sa 29. august vyhlásil za štátny sviatok. O Slovenské národné povstanie sa na začiatku 90. rokov zvádzal veľmi tvrdý politický zápas a keď sa ma pýtajú, na čo som zo svojho pôsobenia v strane Demokratickej ľavice hrdý, tak hovorím, že keby som nič iné nebol urobil so svojimi kolegami, len presadil 29. august za štátny sviatok, tak by som mohol pokojne spávať a pozerať sa na seba do zrkadla. Hovorím to preto, že chcem nadviazať na to, čo hovoril docent Kmeď. V tých uvoľnených pomeroch po 17. novembri 89 sa naozaj rozhoreli diskusie na tému dobudovania slovenskej štátnosti a novej podoby federácie a tie slovenské požiadavky sa pod vplyvom toho, o čom pán Kmeď hovoril, príliš často paušálne a zjednodušene označovali za prejavy nacionalizmu, separatizmu či dokonca neofašizmu, za úsilie o návrat k vojnovej Slovenskej republike a k Tisovmu odkazu. Pomohla k tomu skutočnosť, že pričinením ľudáckej povojnovej emigrácie, ktorá po návrate na Slovensko dostala neobmedzený priestor prezentovať svoju historickú mytológiu, lebo mohla argumentovať, že ľudáci a katolíci sa stali obeťami komunizmu, sa do slovenského politického diskurzu
burlivo vrátila téma vojnovej Slovenskej republiky. A s ňou prišli pokusy rehabilitovať, ba až glorifikovať jej prezidenta Jozefa Tisu, prihlásiť sa k 14. marcu ako slávnej historickej udalosti a postaviť po novembrovú osamostatnenú Slovenskú republiku na tejto tradícii. Cieľom bolo sugerovať občanom pocit, že kto nepovažuje dnešnú Slovenskú republiku za nástupkyňu vojnového slovenského štátu a kto neodsudzuje Slovenské národné povstanie, necíti národne a nie je dobrý Slovák. Vzhľadom na to predchádzajúce vystúpenie Norberta Kmeťa, ktoré prinieslo aj faktografiu o tom, ako tie ľudácké sily politicky, ideologicky vstúpili na Slovensko, by som si dovolil zacitovať z jednej práce Ivana Kamenca, ktorý patril medzi tých historikov, ktorí čelili tejto ľudáckej mytológii, akým spôsobom on popísal tú atmosféru vo vtedajšej slovenskej spoločnosti. Ruka v ruke s apológiou vojnového štátu, jeho režimu a jeho najvyšších reprezentantov logicky dochádza aj k jednoznačnému odmietnutiu akýchkoľvek prejavov protifašistického odporu. Osobitne sa útočí na Slovenské národné povstanie, ktoré označujú za špinavú bratovražednú vojnu, za neuveriteľné sprisahanie proti vlastnej štátnosti, za zákerný puč a zradu životných slovenských štátnych a národných záujmov, za priamu cestu ku komunistickej totalite. A Kamenec upozornil, že takéto hodnotenia sa nevyskytovali iba u ľudáckych exilových historikov a v publikáciách rôznych laikov a šarlatánov, ale aj v odborných článkoch profesionálnych historikov, ktorí sa k ľudákom pridali náhle zasiahnutí národným cítením, ako hovorí Kamenec. A oponentov dehonestovali ako profesionálov, ako nekompetentných ľudí, ale najmä ako škodcov slovenského národa. A medzi takýchto ľudí zaradili aj také hviezdy slovenskej historiografie, ako sú Jozef Jablonický alebo Ľubomír Lipták. Bolo zrejmé, že nikto z politikov nemôže za slovenských profesionálnych historikov zviesť zápas s týmito ľudáckými mýtmi. Osobitne historický ústav SAV v ňom zohral obrovskú úlohu. Slovenskí historici si nenechali nanútiť Františkom vnukom v roku 1991 formulovanú falošnú dilemu, že majú nádej na prežitie iba vtedy, ak budú akceptovať výsledky exilovej historiografie. Dokázali sa rýchlo vysporiadať s deformáciami vo vnímaní obdobia po roku 1938 a Slovenského národného povstania pod vplyvom komunistickej propagandy a presadili seriózny vojensko-historický opis udalostí spätých so Slovenským národným povstaním, so všetkými pozitívami aj negatívami v dobovom kontexte. Napokon veď tieto práce boli aj ešte za bývalého režimu pripravené Jozefom Jablonickým aj Ľubomírom Liptákom. Zdokumentoval sa holokaust, vydávali sa dokumenty a pamäti z obdobia vojnovej Slovenskej republiky a SNP, konali sa vedecké konferencie, vyvrátili sa všetky tie ideologické nepresnosti z jednej z druhej strany pri výklade obdobia vojnovej Slovenskej republiky a SNP. Dôležité je, že stále jasnejšie sa ukazovalo, že to, čo predkladajú už spomínaní Ďurica a Vnuk a ich epigóni, je poznamenané neúctou k základným faktom, je návratom historiografie do predvedeckého štádia, kam si do 19. storočia, keď sa vytvárali národné mýty. Argumentácia kvalifikovanej slovenskej historiografie bola taká presvedčivá, že verejná mienka na Slovensku sa jednoznačne priklonila na jej stranu. Svoju rolu zohralo aj to, že na začiatku 90. rokov ešte žilo množstvo priamych aktérov povstania, ktorí boli živými nositeľmi historickej udalosti a ľudácké vymysly ich poburovali. Bolo však treba reagovať aj politicky. Škandály, ktoré vyrábali ľudáci a neoľudáci, poškodzovali slovenské politické úsilia o narovnanie federácie. Nielen v Česku, ale aj v zahraničí vnímali politickú ofenzívu ľudákov ako využitie demokratických pomerov pre návrat k tradícii fašistického štátu, ktorý vznikol a existoval z vôle Hitlera a ktorého predstavitelia aktívne podporovali politiku založenú na rasovej nenávisti. Sám som vtedy ako aktívny politik, bol som predseda druhej najsilnejšej politickej strany na Slovensku, komunikoval so zahraničnými diplomatmi, so žurnalistami a dostával som túto otázku takmer každodenne na stôl, že čo sa to u nás deje.
A došlo tak k hádzaniu všetkých, ktorí nesúhlasili s ulpievaním na tej centralistickej podobe spoločného štátu do jedného mecha, ako nacionalistov, separatistov a Tisových pohrobkov. To skomplikovalo aj rozhovory o reforme Československej federácie a jasné dištancovanie sa od Tisa a jeho režimu sa stalo aj predpokladom obnovy morálneho kreditu a dôveryhodnosti Slovenskej republiky v zahraničí a predovšetkým v Čechách a na Morave. Veď všetci vedeli, že sa pripravujeme na samostatnú existenciu. Našou odpoveďou v SDL na skúsenosť slovenskej spoločnosti s dvomi totalitnými režimami, ľudáckým a komunistickým, čiernym a červeným, s dvomi štátnymi ideológiami, ktoré boli navzájom nezlúčiteľné, bola zdanlivo jednoduchá požiadavka. Budovanie laického, svetonázorovo neutrálneho štátu. Zasadili sme sa za prvý článok ústavy Slovenská republika je zvrchovaný demokratický a právny štát, neviaže sa na nejakú ideológiu ani náboženstvo. Nechceli sme, aby jednu dominantnú ideológiu po zmene režimu nahradila iná, aby sa namiesto nanúcovaného vedeckého ateizmu za vlády KSČ na začiatku 90. rokov ujala ľudácka predstava podľa Tisovho vzoru prinavrátiť Boha do verejného života, ovládnuť školstvo a kultúru, cez zákony podriadiť občanov požiadavkám katolíckej dogmatiky. Inšpirovali sme sa pritom vetou z Vianočnej dohody, ktorá sa nepripomína dostatočne často. Zachovaná má byť sloboda náboženských vyznaní, vylúčený má byť však vplyv cirkvi na smer a vedenie štátu. Toto bolo vlastne jedným z 12 bodov verejnosti proti násiliu toho prvého programu, ktorý sa doteraz stále nenaplnil. Odpoveďou na z histórie zdedený nezmieriteľný antagonizmus komunisti versus ľudáci bola z našej strany transformácia komunistickej strany Slovenska na stranu sociálno-demokratického typu a hlboké a úprimné prehodnotenie ideologických a interpretačných stereotypov vo vzťahu k najnovším slovenským dejinám, najmä obdobia od roku 1938. Len tak bolo možné z našej strany nastavovať účinné zrkadlo ľudáckym stereotypom a mýtom a brániť recidívam ľudáckej politiky v ponovembrových politických stranách. Veď nám mohli odpovedať, čo mi nám tu komunisti rozprávate, však vy ste ostali takí istí, tak a prečo by sme my nemohli ostať takí istí, ako sme boli kedysi. Táto transformácia sa nám podarila a v roku 1992 kandidovala SDL už so sociálno-demokratickým programom a na protest proti zmene ideologických základov a hodnotenia dôležitých momentov najnovšej československej a slovenskej histórie vznikol Zväz komunistov Slovenska a KSS ako protest. No a tretiou odpoveďou na ten agresívny tlak ľudáctva bolo pokúsiť sa postaviť demokratickú Slovenskú republiku na živej slovenskej a zároveň univerzálnej európskej tradícii antifašistickej rezistencie. Slovenské národné povstanie malo stále vo veľkej časti spoločnosti vysoký kredit, žili a verejne boli aktívni mnohí jeho priami účastníci a pamätníci krutej nacistickej a gardistickej perzekúcie po jeho vojenskom zatlačení do hôr a ich príbuzní. Tiso, vyznamenávajúci SS-ákov na námestí v Banskej Bystrici, bol stále silno zapísaný v pamäti Slovákov bez ohľadu na to, aký mali postoj k vedúcej úlohe komunistickej strany Československa. Títo ľudia sa vehementne dožadovali satisfakcie v podobe vyhlásenia významnej udalosti svojho života a rodiny za štátny sviatok. Demokratizáciu pomerov vnímali ako príležitosť znovu po viac ako 15 rokoch to urobiť, lebo SNP bolo štátnym sviatkom iba 6 rokov, aj to iba na Slovensku do roku, tuším, 75 alebo 6. Požiadavke napraviť to, vrátiť Slovenskému národnému povstaniu jeho historický a spoločenský význam, očistený od nánosov utilitárnej politickej reprezentácie predstaviteľmi predchádzajúceho režimu, som s kolegami poslancami v Slovenskej národnej rade vyšiel v ústrety 27. augusta 1990, keď som predložil návrh, aby SNR schválila 29. august ako štátny sviatok. Tento pokus však neúspel, presadil sa jednorazový Deň národného zmierenia 1. novembra. K odmietnutiu nášho návrhu sa retrospektívne vyjadril jeden z vtedajších poslancov Slovenskej národnej rady za VPN, Peter Tatar. Citujem, my sme návrh komunistov odsunuli, VPN z KDH povedali, dobre, je to úžasný sviatok, ale nebudeme ho prijímať na podnet komunistov.
Až potom v roku 1991 alebo 1992 sme prijali spoločný návrh, že SNP je štátny sviatok. K tomu sa žiada iba akýsi technický komentár. Po voľbách v roku 1992 už tá časť VPN, ktorú predstavoval Peter Tatár, v Slovenskej národnej rade vôbec nesedela a poslanci kresťansko-demokratického hnutia hlasovali ako jeden muž proti novému návrhu na schválenie 29. augusta za štátny sviatok, ktorý sme podali. Teda po schválení ústavy sme sa rozhodli ako poslanci SDL už vyhlásiť 29. august ako štátny sviatok. Mala to byť politická reakcia na všetko to, čo sa usilovala mystifikovať, kamuflovať a prekrúcať ľudácka emigrácia a jej domáci neoľudácky ideoví a politickí spojenci a čo Slovensku robilo problémy doma aj v zahraničí. Návrh zákona predniesol 29. septembra 1992 podpredseda SDL Pavol Kanis a keďže ho prijala za svoj aj vláda Vladimíra Mečiara, tak vzrástla šanca, že získa hlasy členov poslaneckého klubu HZDS. Vtedy HZDS malo zo 150 poslancov 74. V konečnom dôsledku však rozhodla vôľa jednotlivých poslancov stotožniť sa s hodnotami Slovenského národného povstania. Tá diskusia v SNR bola argumentačne veľmi tvrdá, lebo išlo o charakter a smerovanie nášho štátu, ale viedla sa bez akýchkoľvek urážok kultivovaným spôsobom neporovnateľným s dnešnými maniermi v Národnej rade Slovenskej republiky. Podľa preambuly nášho návrhu sa mala SNR uzniesť na tomto zákone, citujem, vedomá si významu Slovenského národného povstania, v ktorom slovenský národ 29. augusta povstal do boja proti totalite, útlaku, rasizmu, fašizmu, potlačovaniu ľudských a občianskych práv a nehľadiac na obete prejavil túžbu žiť slobodne, hlásiac sa k odkazu celého antifašistického odboja. V návrhu zákona sme v súlade s demokratickými princípmi a ľudskými právami a slobodami teda už neodkazovali iba na svojbytnosť slobodného slovenského národa, ale aj na hodnoty, ktoré povstanie vyjadruje. Pavol Kanis pri predstavovaní návrhu hovoril o SNP ako udalosti, ktorá vo vedomí národa a štátu mimoriadnym spôsobom ovplyvnila históriu a činy celých generácií. Citujem, na 29. augusta 1944 povstal slovenský ľud, slovenský národ proti nacistickému okupantovi a domácemu totalitnému režimu. Slovenské národné povstanie je v našich dejinách historickým medzníkom. Stalo sa zdrojom historického povedomia ľudu, ktorý so zbraňou v ruke prispel k svojmu oslobodeniu a nečakal, až bude oslobodený. Na týchto dejinných faktoroch a faktoch nemôžu nič zmeniť ani deformácie hodnotenia SNV v 50. alebo nasledujúcich rokoch, ani falzifikácie odkazu a glorifikácie niektorých jeho aktérov. Pavol Kanis sa mohol opierať aj o vyjadrenia historikov, ale bolo doručených asi 120 podporných stanovísk a petícií. To znamená, že tá diskusia nebola kabinetná, nebola iba parlamentná, to bola naozaj široká ľudová diskusia v celej Slovenskej republike. Vo vyhlásení 9 historikov zo 7. septembra 1992, kde boli aj Jozef Jablonický, Ľubomír Lipták, sa uvádzalo. Historici, ktorí sa už dlhší čas zaoberajú dejinami Slovenska v rokoch 1938 až 1945 a osobitne tunajším protifašistickým zápasom, nepovažujú výskum povstania za uzavretý. Jednoznačné sú však základné východiská a ciele povstania. Išlo v ňom o systematicky pripravovaný a vedený zápas proti fašizmu, nech mal už podobu nacistickej supremácie či priamej okupácie alebo domácej totality a nedôstojnej kolaborácie. Išlo v ňom o demokratickú obnovu slovenskej štátnosti v rámci rovnoprávneho spolužitia s bratským českým národom v spoločnom štáte, o odmietnutie tej podoby štátnosti, ktorá bola násilím nastolená po 14. marci 1939, a v ďalších rokoch politicky morálne degenerovala v kolaborácii s nacistickým Nemeckom. Povstanie malo skutočne celonárodný charakter, aj keď jeho jednotlivé zložky mali o jeho konečných cieľoch rozdielne predstavy. Zjednocujúcim prvkom tu bol zápas proti fašizmu, túžba po slobode, demokracii a skutočnej národnej emancipácii. Chcem tu podotknúť, že tieto základné charakteristiky významu povstania, odôvodnenosti povstania,
ako základnej štátnej tradície Slovenskej republike ani po tých 32 rokoch od schválenia toho zákona nestratili nič na aktuálnosti. Neprišiel žiadny nový historický výskum, ktorý by priniesol nevyhnutnosť zmeniť tieto základné východiska. V tej diskusii odznievali samozrejme rôzne názory, pretože bola aj skupina historikov, ktorá prijatie takéhoto návrhu pokladala za predčasné, kým udalosti súvisiace s povstaním nebudú vedecky prehodnotené a kým si naša spoločnosť neutvorí pravdivý obraz o povstaní. A navrhli tí historici, aby sa štátnym sviatkom stal 17. september, keď v roku 1848 Štúrovská Slovenská národná rada vyhlásila neodvislosť. Tým hlavným lídrom odporu proti schváleniu 29. augusta však bol poslanec kresťansko-demokratického hnutia Anton Neuwirth. Tvrdil, že 29. august je deň, v ktorom sa začala tragédia slovenského národa. Áno, tragédia, lebo v ten deň zdvihol Slovák zbraň proti Slovákovi, Slovák začal zabíjať Slováka, nikdy predtým to naše dejiny v takej miere nepoznali. Bol to prvý veľký bratovražedný boj v našich dejinách. A keď sa ešte aj teraz pri mojich slovách zdvíha vo vašom vnútri z jednej či z druhej strany horkosť, uvedomte si prosím, že je to ozvena nenávisti oboj strane rozosievanej plným prierištím práve 29. augusta 1944. Z tohto celkového pohľadu slovenského národa sa nám tento deň javí ako čierny. Poslanec Neuwirth sa vo svojom prejave vôbec neopieral o poznatky historiografie, dôraz kladol najmä na vyhrotenie emócií, čomu zodpovedal aj záver jeho vystúpenia. Ponúkol riešenie prostredníctvom vytvorenia pamätného dňa celonárodného a všeobecného zmierenia aj s miestom pamäti, spoločným cintorínom pre povstalcov aj gardistov, ktorý by zároveň dopomohol splniť Slovákom ich cyrilometodské poslanie. To vlastne znamenalo dehonestovanie Slovenského národného povstania, stavanie povstalcov na jednu úroveň s tými, proti zločinom, kolaborácii s nacistami, totalitným praktikám a tak ďalej povstali. A najmä podsúvanie, že miesto 29. augusta by mal byť štátnym sviatok 14. marec ako nosná tradícia ponovembrovej Slovenskej republiky. V reakcii na to som vtedy v diskusii povedal, potrebuje dnešná Slovenská republika, ktorá slobodne deklarovala svoju zvrchovanosť a prijala svoju ústavu, pre svoju budúcnosť zvrchovaného štátu barličky odvolávania sa na režim, ktorý vznikol a udržiaval sa z vôle Veľkonemeckej ríše? Domnievam sa, že takéto barličky Slovenská republika nepotrebuje. Preto nevidím dôvody spochybňovať 29. august ako deň vhodný na vyhlásenie za štátny sviatok. Tu by som chcel povedať, že nedávno dcéra Antona Neuwirtha, Anna Záborská, v roku 2020 zopakovala otcov návrh a požiadala, aby sa miesto 29. augusta ako oslavy SNP slávil nejaký deň národného uzmierenia. To znamená, táto myšlienka stále žije. V polemike s poslancom KDH, ktoré ako jeden muž potom hlasovalo proti návrhu zákona, zohral veľkú rolu poslanec HZDS Radomír Žingor, syn hrdinského partizánskeho veliteľa Viliama Žingora, popraveného v roku 1950 v rámci politických procesov Gottwaldovského vedenia KSČ proti významným postavám SNP. Ako druhý vystupujúci po Pavlovi Kanisovi so slzami v očiach povedal, no neuznať Slovenské národné povstanie za štátny sviatok by znamenalo poprieť historické právo národa na slobodu a demokraciu. Jeho slova aj ten spôsob prednesu vyvolali burlivý potlesk a zrejme aj vďaka nemu jasná väčšina poslancov HZDS zahlasovala za ten zákon. Pozmeňovací návrh Antona Neuwirtha, aby sa 29. august stal pamätným dňom celonárodného všeobecného zmierenia, bol zamietnutý. Hlasovalo nám 29 poslancov, proti bolo 61, zdržalo sa 36 a v konečnom hlasovaní bolo 89 poslancov za zákon o vyhlásení 29. augusta za štátny sviatok, až 38 zo 128 prítomných poslancov sa zdržalo alebo bolo proti návrhu zákona. Tu treba povedať jednu dôležitú vec, na ktorú sa tiež zabúda.
Poslanci Spolužitia Maďarského kresťansko-demokratického hnutia zahlasovali za tento zákon, čo ja pokladám za štátotvorný čin s takým dlhodobým účinkom. Pár slov, keďže nechcem príliš prekračovať čas, by som chcel venovať tomu, že to schválenie 29. augusta za štátny sviatok bolo aj jasným signálom medzinárodnému spoločenstvu, kam smeruje naša samostatná štátnosť. Už spomínaná skupina tých 9 historikov na čele s Jozefom Jablonickým vtedy vo svojom vyhlásení podporujúcom prijatie správne upozornila. Nepoznáme ani jeden štát, ktorý by nemal v úcte protifašistický odboj svojho obyvateľstva. Zopakujem, vtedy sa najmä v Česku, ale aj v zahraničí, ten vývoj na Slovensku prijímal s istými obavami a to úsilie o završenie slovenskej národnej emancipácie sa v európskych demokraciách často vnímalo ako ozvena bývalého fašistického štátu. Tým, že sme sa priznali k tomuto dátumu, tak Milan Kňažko 19. januára 1993 v prejave na valnom zhromaždení v New Yorku, keď sa Slovenská republika začleňovala do tejto svetovej organizácie, sa mohol prihlásiť k univerzálnej európskej antifašistickej tradícii. K otázkam o vzťahu k Tisovmu režimu musel čeliť prvý slovenský prezident Michal Kováč. Spomenuli sa tu jeho pôvodné názory, krátko po zvolení do funkcie, lebo v apríli 1993 ho americký prezident Bill Clinton pozval na otvorenie Múzea holokaustu do Washingtonu. A fakt SNP ako štátneho sviatku bol významným pozadím skutočnosti, že v júni 1994 bol aj slovenský prezident Michal Kováč pozvaný britskou kráľovnou Alžbetou II na oslavy 50. výročia vylodenia spojeneckých vojsk v Normandii ako hlava štátu z protinacistickej aliancie. Maďarský a nemecký prezident vtedy pozvánku nedostali. A tá identifikácia Slovenskej republiky s slovenským národným povstaním sa završila tu v Banskej Bystrici 29. augusta 1994 pri 50. výročí Slovenského národného povstania. Priateľom som pred chvíľou hovoril, že to námestie SNP bolo plnšie ako pri novembrových demonštráciách. Bolo hlava na hlave, to bol ľudový sviatok. A prišlo tam 6 prezidentov, niekoľko premiérov, niekoľko ministrov zahraničných vecí, reprezentantka USA Madeleine Albrightová v OSN. To znamená, bolo to také neformálne medzinárodno-politické uznanie Slovenskej republiky, že nebude nadväzovať na ten vojnový slovenský štát. Ja by som chcel poznámku jednu urobiť v súvislosti s tým, ako sa deformuje odkaz Slovenského národného povstania. V tom predposlednom čísle mesačníka Kapitál, ktoré je venované Slovenskému národnému povstaniu, Dominik Želinský zverejnil prístupok pod názvom Antifašistické mimikry. Poznámky k teórii antifašistického predstierania. Ukázal, ako sa fašisti maskujú, alebo krajní pravičiari, že sú antifašisti. Stojí za to prečítať si to a myslím si, že kľúčovú úlohu do budúcnosti bude mať to, akým spôsobom budú Slovenské národné povstanie interpretovať politici pri príležitosti štátneho sviatku. Ja som verejne vyslovil nespokojnosť nad tým, že už minulý rok, ale aj tento rok vlastne sa začali znovu deformácie výkladu Slovenského národného povstania. A na záver mi dovolte zacitovať z úplného záveru pozoruhodnej knihy Antona Hruboňa Fašizmus náš slovenský, ktorá vyšla v roku 1921. Hoci vo svojej historickej podobe je Hlinková slovenská ľudová strana dnes už mŕtvou stranou, jej evolúcia za 40 rokov existencie predstavuje silné memento. Naznačuje totiž, že transformácia katolícko-konzervatívnej strany na stranu obdivujúcu ideály fašistickej revolúcie nie je za určitých spoločenských, ekonomických a sociálnych konštelácií nemožná. A to je dosť úzkostné zistenie, ktoré nemôže naplňať optimizmom. Najmä, keď si všimneme to formovanie silného národno-konzervatívneho bloku v Slovenskej republike. Ďakujem, že ste ma vypočuli.
Sme v časovom sklze, takže poprosím pána Pavla Struhára z Univerzity Alexandra Dubčeka, aby pokračoval v podstate tam, kde Peter Weiss skončil. Takže nadväzuje nám to výborne. Neviem, či... Aha, výborne. Dobre, dobrý deň. Nie je to ľahké pokračovať po takom rečníkovi a po takých autoritách, ako je pán Kmeď alebo pán Weiss. Pokúsim sa. Len tak osobne na začiatok, ja som veľmi rád, že vzniká niečo ako Slovenské protifašistické hnutie, najmä v kontexte toho, akým spôsobom a akým smerom sa uberá doteraz najväčšia protifašistická organizácia na Slovensku. To je tak môj osobný názor. Ja ďakujem za to, že tu môžem byť a že môžem pokračovať trošku hrubšie a možno trošku drsnejšie ako doteraz. Doteraz sa mi to zdalo, sme sa tak zaoberali tými intelektuálnymi elitami, tými diskusiami na intelektuálnej pôde, možno na politickej pôde. A ja teda trošku prejdem k extrémnej pravici na Slovensku za posledných 30 rokov, ktorá v istých momentoch určite bola práve taká pouličná, taká autentická do istej miery, aj keď si potom povieme, že asi aj tam sa dejú určité procesy, ktoré nás majú zneistiť. Ja som tento príspevok robil s Tomášom Nociarom. Je to trošku taký náš sen, pretože nemáme na to veľmi čas, ale taký náš sen urobiť prehľadovú štúdiu alebo prehľad extrémnej pravice na Slovensku od roku 1993. Žiaľ, v tej vedeckej sfére to nie je príliš žiadané, takéto kvázi monografie alebo prehľadové štúdie, že trošku sa to uberá iným smerom, preto je to skôr hobby, ale verím, že sa k tomu dostaneme. A toto sme vnímali ako celkom dobrú príležitosť na to, aby sme sa do toho pustili. Hneď na začiatku také metodologické poznámky k tomu, čo dnes odznie. Ja sa budem snažiť teda byť stručný, aby som to stihol do tohto rámca. Je to deskriptívny charakter štúdia, to je práve to, čo nie je možno vždy populárne, ale takáto štúdia na Slovensku absentuje. Je mnoho čiastkových štúdií, z ktorých čerpáme a ktoré boli vydané, ale v zásade veľa tých prác, ktoré monitorujú krajnú pravicu na Slovensku, v samostatnej Slovenskej republike je málo, sú staršieho dáta, teda myslíme si, že by sa zišlo trošku to updateovať alebo teda prispôsobiť v súčasnosti. Zároveň táto štúdia môže byť základ pre ďalší výskum, respektíve opatrenia. Napríklad napadá mi tiež nastavenie opatrení v rámci bojaschopnej demokracie. To znamená, že akým spôsobom demokracia sa má brániť proti silám, ktoré ju ohrozujú. Je to legitímne právo demokratického režimu, len ide o to, akým spôsobom sa k tomu dostaneme. Ten cieľ príspevku bol popísať 3 dekády transformácie slovenskej extrémnej pravice z pôvodne marginálneho politického prúdu po relevantnú politickú stranu, alebo teda silu, respektíve jej cestu z ulic až do parlamentu. A v podstate v priebehu si budeme ukazovať to, akým spôsobom tam dochádza k tomu prepájaniu pouličného pravicového extrémizmu s politickou reprezentáciou extrémnej pravice na Slovensku. Rozhodli sme sa, že to urobíme spôsobom tzv. Fázovaním, teda, že budeme fázovať ten vývoj. Je to trošku vždy riskantné z toho metodologického hľadiska, lebo samozrejme, že keď určujete fázy, aj my s Tomášom sme sa na tom viackrát tak nezhodli, že kedy tá fáza začína, kedy končí, koľko tých fáz má byť. Je to trošku také diskutabilné, ale my sme sa snažili ten vývoj extrémnej pravice na Slovensku rozdeliť do 5 fáz, ktoré si teda postupne prejdeme. Ten základ je, že tie fázy reflektujú zmeny v organizácii extrémnej pravice. To znamená, že je mi to trošku ľúto, ale nie až tak sa budeme zaoberať ideológiou, nie až tak sa budeme zaoberať možno témami. Bolo by to na samostatný príspevok a verím, že v podstate v tej práci, ktorú budeme robiť s Tomášom neskôr, že sa k tomu dostaneme, ale teraz sa primárne zaoberáme teda tými organizačnými formami. Ale tie jednotlivé fázy, a ja to tak stručne spomeniem, sú samozrejme charakteristické aj rôznou intenzitou extrémizmu, napríklad politickými stratégiami alebo aj ideologickými špecifikami a dokonca aj štýlom obliekania, čo si možno hneď na začiatku ukážeme. My sme sa zaoberali, z každej tej fázy sme si vybrali aktéra, ktorý najlepšie tú fázu vystihuje.
prípade subkultúr sú to skinheadi, v prípade občianskych združení Slovenská pospolitosť, v prípade odporu bez vodcu je to národný odpor, potom akčná skupina Vzdor v prípade polovojenských skupín a samozrejme to, čo nám je asi najznámejšie, parlamentná politická strana Kotlebovci, ľudová strana Naše Slovensko. Takže takýmto spôsobom postupne budeme prechádzať to obdobie od roku 1993. Najprv, keď som si to pripravoval, tak si hovorím, že však toto všetko sme prežili, to sú všetko známe veci. To je všetko to, čo vieme a pre mňa je to ešte tým pádom častejšie, lebo vy môžete vedieť ešte viac ako ja, si myslím. Ale potom na druhej strane, keď som videl mladých ľudí, tak si hovorím, že fíha, no pre nich to môže byť dejepis už, že to je niečo, čo možno pre nich nie je také bežné, tak si myslím, že to môže byť pre nich celkom užitočné. Uvidíme. Konceptualizácia extrémnej pravice, veľmi stručná, aby sme nestracali čas. V podstate extrémna pravica. My sme si vybrali tento termín, tiež je to z toho metodologického hľadiska aj po vedeckej sfére, je to také nepopulárne hovoriť o extrémnej pravice, väčšinou sa schováme pod niečo ako krajná pravica, ktorá združuje aj tie extrémne formy, aj tie radikálnejšie, tie umierenejšie formy a tým pádom je pokoj, nemusíme sa trápiť to, že či niečo označíme za extrém alebo iba radikálov, ale my v podstate trváme na tom aj v tejto štúdii, že je dobre hovoriť o tej extrémnej pravici, ktorá je síce heterogénna z hľadiska organizačných fóriem, stratégií či ideológie, ale v zásade je vystihovaná prvkami ako nativizmus, čo je, niekedy to prekladajú Slováci ako našizmus, to je kombinácia nacionalizmu a xenofóbie. Autoritárstva, pod čím si môžete predstaviť napríklad dôraz na právo a poriadok, dôraz na hierarchiu silného vodcu alebo vodcovský princíp, a potom antidemokraciu. A tá antidemokracia je vlastne dôležitá pre extrémnu pravicu, pretože tie radikálne pravice alebo populistické pravice častokrát tú antidemokraciu nahrádzajú treba s populizmom alebo nejakými radikálnejšími požiadavkami. Ale tá extrémna pravica ide tvrdo po tom, že tú demokraciu nepovažuje za systém, ktorý by tu v spoločnosti mal fungovať a mal by byť demokracia nahradená iným systémom a z histórie vieme, že sú to teda systémy totalitné, ktoré teda nahradia tú demokraciu. Nedajme sa pomýliť, častokrát extrémne pravicové strany hovoria o demokracii. Hej? Ale to neznamená, že v podstate tú demokraciu chcú žiť. Častokrát ten boj za akúsi demokraciu využívajú len preto, aby dokázali spochybniť súčasný demokratický systém. Takže antidemokratická časť krajnej pravice je pre nás extrémna pravica a budeme sa práve touto pravicou zaoberať. Len pre zaujímavosť, veľmi stručne, možno práve, mňa to zaujalo kvôli tomu, lebo je to z roku 2000, nejaká charakteristika pravicového extrémistu a vtedy som si uvedomil, že je to do istej miery nadčasové, pretože len keď to, Marešovi som to našiel, vystihuje pravicového extrémistu ako človeka, ktorý vníma nerovnosť ľudí, to znamená, niektorých ľudí považuje za tých dôležitejších, cennejších ako iných ľudí, etnizuje si sociálne konflikty, identifikuje sa s kolektívnymi subjektmi ako napríklad rasa, ľud alebo národ a preferuje konšpiračné teórie a mytologické výklady dejín. Niečo tu už nezoznelo tejto veci. Ohľadne konšpiračných teórií zažívame teraz taký boom a v podstate to, čo sa hovorilo v rokoch 2000, tak sedí aj na súčasnosť. Ja rýchlo prebehnem tie fázy, pretože nemáme veľa času a možno užitočnejšie bude sa venovať takému zhrnutiu alebo možno takým bodom do diskusie, že čo nás čaká ďalej alebo aká v súčasnosti je tá extrémna pravica. Prvá fáza subkultúr vzniká, tuto máme oddelené 1993, ale v zásade po 89. Začínajú ožívať subkultúry. Častokrát je to inšpirácia zo západu, kde subkultúry fungovali. My sme si vybrali subkultúru skinhead, ktorá sa spája práve s pravicovým extrémizmom cez naciskinheadov. Pôvodne skinheadi nevznikli ako nacisti, pôvodne vznikli v podstate ako subkultúra, ktorá dokonca počúvala hudbu africkú alebo v podstate černovskú hudbu, ako napríklad ska alebo reggae. Boli to častokrát prisťahovací z týchto krajín, ale neskôr sa teda niektorým členom podarilo nacifikovať subkultúru skinheads a my už na Slovensku sme ich poznali skôr ako naciskinheadov, aj keď to úplne presne nevystihuje. Častokrát to bolo spojené s hudbou,
Na Slovensku možno pre niektorých známe skupiny ako Krátky proces alebo Judenmord, prípadne Biely odpor. Nie náhodou spomínam práve tieto 3 kapely, pretože keď si pozrieme na tých frontmenov týchto skupín, tak ich potom neskôr nájdeme v politickej reprezentácii extrémnej pravice. Či už je to v Krátkom procese, to aj teraz uvidíme a toto prejdeme, musíme tak ísť. Napríklad Rastislav Rogel, ktorý bol v podstate frontman skupiny Judenmord, a teraz v posledných voľbách do Európskeho parlamentu kandidoval za stranu Kotlebovci, ľudová strana Naše Slovensko. A už kandidoval aj predtým, aj v lokálnych voľbách, celkom tak frekventne sa zúčastňuje politického procesu. Takže to sú subkultúry, ktoré potom dochádzalo na Slovensku k rasovým vraždám. Asi možno najznámejšia pre vás bude Mario Goral alebo Anastázia Balažová. Na základe toho sa zintenzívnili zásahy bezpečnostných zložiek a teda okolo roku 2000 zaznamenáme úpadok subkultúr, aj práve kvôli tomu, že bezpečnostné zložky začali byť voči týmto skupinám nepriateľskejšie, to znamená, že chodili na koncerty, robili razie, zatýkali týchto ľudí a už to pre nich nebol veľmi pohodlný spôsob, ako šíriť národno-socialistický ideál. To je veľmi dôležité ešte spomenúť, že všetky tieto fázy a všetky títo aktéri majú jedno spoločné. Chcú dosiahnuť nejaký národno-socialistický ideál, to znamená národný socializmus, istú nerovnosť a tak ďalej, ale nevedia sa zhodnúť, aká organizačná forma je najlepšia pre to. Na začiatku si mysleli, že to budú subkultúry, nešlo to tak a prešlo sa do druhej fázy do občianskych združení. To znamená približne roku 2000 až 2006. Najznámejšou bola Slovenská pospolitosť, ale nebola jedinou. Registrujeme napríklad Slovenské hnutie obrody, ktoré tiež často sa angažovalo najmä v lokálnych projektoch, častokrát to boli veľmi milé dobrovoľné aktivity, ale vždy za tým teda bola aj tá myšlienka, tá ideológia. Slovenská pospolitosť vznik v roku 1995, ale prienik do verejného povedomia od roku 2003, keď možno zaznamenávate, že pochodovali v uniformách, realizovali faklové pochody a tu sa objavuje aj osobnosť Mariana Kotlebu, ktorý v podstate sa angažoval v rámci Slovenskej pospolitosti. Dokonca sa snažili založiť politickú stranu Slovenská pospolitosť národná strana, ale tento projekt bol neúspešný kvôli tomu, že Najvyšší súd túto stranu rozpustil, pretože našiel v programe nedemokratické prvky. To znamená, najmä tam išlo o to, že navrhovali zmeniť systém na stavovský štát na povzore vojnového slovenského štátu, ktorý sa ukazuje ako protiústavný alebo protidemokratický. Toto je veľmi dôležité spomenúť kvôli tomu, že tu vidíme, že tá extrémna pravica sa začala poučať z toho vývoja. Videla, že keď najmä tí, ktorí chceli šíriť politiku alebo chceli šíriť tú myšlienku národno-socialistického ideálu politickou cestou, tak videli, že ak chcú fungovať v súčasnom systéme, tak musia aspoň navonok prezentovať iné myšlienky, ako reálne teda majú v srdci a v mysliach. To znamená, že sa musia z tohto poučiť. To znamená, že už takú chybu, ako urobil Marian Kotleba pri vzniku Slovenskej pospolitosti národnej strany, že by si písal do programu, čo chce a čo si skutočne myslí, neurobil. To znamená, že už v tých ďalších programoch sa snaží byť konformný s ústavou Slovenskej republiky a s demokratickými princípmi, ale je otázne, že či reálne aj v ich súkromných rozhovoroch a na súkromných akciách v podstate tomu skutočne veril nejakému prodemokratickému vnímaniu tej spoločnosti. Návrh na rozpustenie Slovenskej pospolitosti v roku 2008 bol neúspešný, ale viac menej z procesných dôvodov, ako z nejakých obsahových alebo faktických, ale každopádne to niektorých podnietilo k tomu, aby sa znova vrátili. Tuto je vlastne Marian Kotleba, hneď ten prvý v tých uniformách. A to vlastne podnietilo k tomu, aby niektorí prívrženci extrémnej pravice sa rozhodli pre iný typ boja. To znamená, že trošku rezignovali na takýto pokojný,
pokojný boj cez občianske združenia, prípadne politické strany a rozhodli sa, že znova musia ísť do ulic a že znova musia skôr ísť cez ten aktivizmus. Bolo to približne od roku 2006 do roku 2010. Najznámejšou organizáciou bol Národný odpor. Boli to bunky v jednotlivých mestách alebo regiónoch, ktoré vznikali približne od roku 2006-2007. A tí, ktorí zakladali tieto bunky, sa vyjadrili, že doterajšia skôr politická a občianská aktivita neviedla k požadovaným cieľom, to znamená nastoleniu nejakého národného socializmu, a preto sa musia vrátiť do ulic a musia začať nejak inak. Inšpirovaní boli z Nemecka alebo Českej republiky, to boli ešte tie časy, keď nebola tá komunikácia rozvinutá práve kvôli moderným technológiám, to znamená, že tá výmena informácií a inšpirácií bola častokrát v osobnej rovine, prostredstvom stretnutí, koncertov a tak ďalej. Preto tu ešte vidíme, že len z tých okolitých krajín väčšinou tie inšpirácie prichádzajú, to znamená z Nemecka alebo Českej republiky. Ideológia sa zachovala, ale prišla nová organizačná forma. To znamená, že zo strategických dôvodov sa snažili robiť tú svoju činnosť inak. A to tak, že si organizovali do menších skupín, nazývalo sa to tiež odpor bez vodcu, alebo leaderless resistance, a v podstate sa upustilo od nejakých centralizovaných a hierarchizovaných štruktúr, ako bola napríklad Slovenská pospolitosť, pretože zistili, že takýmto spôsobom môžu lepšie fungovať bez zasahov bezpečnostných zložiek a štátnej moci. To znamená, že budú takýmto spôsobom nebudú infiltrovaní práve bezpečnostnými zložkami a nebudú tak regulovaní ako v prípade občianskych združení alebo politických strán. Rezignovali tak na legálne, respektíve politické prostriedky boja, ale zároveň teda napríklad v Nitre ich bolo častokrát vidieť na demonštráciách alebo aj v iných mestách. Nerezignovali na to, aby získali čo najväčšiu popularitu ľudí, aj bežných ľudí, aj keď teda išli iným spôsobom. Len pre zaujímavosť, lebo nemáme na to veľa času, ale v rámci odporu bez vodcu vzniká tiež taký špecifický koncept autonómneho nacionalizmu, čo boli vlastne tiež neonacisti, ktorí však vnímali trošku iné témy a prezentáciu ako dovtedajší extrémisti, ako sme boli zvyknutí, a oni sa do veľkej miery správali ľavicovo, čo sa týka štýlu obliekania alebo teda aj prejavov. Prezentovali sa napríklad graffiti, niektorí robili rap, čo v podstate dovtedy nebolo mysliteľné, aby nejaký skinhead počúval rap alebo proste nejaký extrémista. A jednoducho chceli tak zmiasť bezpečnostné zložky, ale zároveň aj nastolovali nové témy ako napríklad ochrana životného prostredia alebo boj proti kapitalizmu, čo je tiež ľavicová téma. A v podstate táto časť neonacistov si tieto témy osvojila, inšpirovali sa alebo odkazovali na Strasserovcov, na bratov Strasserovcov počas nacistického Nemecka, ale treba povedať, že to nebol úspešný projekt, pretože oni očakávali od tých svojich ľudí, od neonacistov, že sa budú vzdelávať a že budú trošku na vyššej úrovni ako agroskins v krčmách, a to sa im nepodarilo jednoducho posunúť tú neonacistickú scénu trošku intelektuálne vyššie. Takže v podstate to bol viac menej neúspešný projekt. Napriek tomu trošku možno pre niektorých úspešnejšie boli polovojenské skupiny, ktoré potom na chvíľu prevzali taký príjm na ulici, a tuto sa trošku nám to rozdvojuje, lebo jedna skupina, ktorá stále mala trošku odpor k tej politickej alebo občianskej ceste, tak sa vybrala polovojenskými skupinami. Naopak tí, čo chceli ísť do politiky a občianskych združení, tak tí išli cez Kotlebovcov ľudovú stranu Naše Slovensko, ale samozrejme oni aj medzi sebou spolupracovali. To je dôležité povedať, že tá subkultúra aj tieto rôzne pouličné zoskupenia častokrát spolupracovali aj s politickou reprezentáciou, poznali sa z koncertov, poznali sa z pôsobenia a jednoducho bolo vzájomne výhodné, že spolu fungovali. Akčná skupina Vzdor Kisúce bolo takou najznámejšou skupinou polovojenskou, ktorá sa snažila o vytváranie akejsi alternatívnej bezpečnostnej zložky, ktorá mala do istej miery aj konkurovať legitímnej moci štátnej a chceli vytvárať domobrany. To znamená, že ľudí, ktorí budú
brať zodpovednosť do vlastných rúk, my to nazývame vigilantizmus. Ono do istej miery, je to veľmi populárne medzi ľuďmi, videli sme to, keď organizovali Kotlebovci hliadky vo vlakoch, že veľa ľudí si to pochvalovalo, ale bez toho, aby dokázali vnímať tie rizika, ktoré z toho vyplývajú. To znamená, že aj ja keď chodím diskutovať s mladými ľuďmi po školách, tak ono na prvý pohľad je to veľmi atraktívny projekt, akási domobrana alebo branie zodpovednosti do vlastných rúk, ale je potrebné si uvedomovať tie rizika, ktoré z toho vyplývajú a najmä v prípade, že to organizujú extrémistické skupiny, ktoré sledujú aj určité ideologické ciele. Tieto polovojenské skupiny sa prezentovali tréningami, zdravým životným štýlom, láskou k životnému prostrediu napríklad. Spočiatku to bolo bez politiky, ale naspäť, potom po pár rokoch pribudla ideologická zložka, dokonca vytvorenie politického krídla. Možno vám hovorí niečo meno Marian Magat. Marian Magat bol zakladateľ akčnej skupiny Vzdor Kysuce a v zásade ten na začiatku hovoril, že nepôjdu do politiky, že politika ich sklamala, že v podstate treba ten národno-socialistický ideál dosahovať iným spôsobom, avšak nevydržal to, lebo má isté politické ambície a postupne vytvoril v rámci akčnej skupiny Vzdor Kysuce politické krídlo. Táto skupina bola personálne prepojená aj s ľudovou stranou Naše Slovensko. To je to, o čom som hovoril, že v podstate napriek tomu, že si mysleli, že oba prúdy si mysleli, že ich cesta k národnému socializmu je lepšia a efektívnejšia, tak nemali problém spolupracovať. Bol to taký integračný prvok v rámci krajnej pravice, možno pre mnohých z vás vám nič nehovorí akčná skupina Vzdor Kysuce, ale keď sa organizoval pochod proti islamizácii v roku 2015, tak to bola jedna z hlavných síl akčná skupina Vzdor Kysuce a ona dokonca dokázala spojiť celú krajnú pravicu na Slovensku. To znamená, že tam sú inak v rámci krajnej pravice na Slovensku sú dosť osobné animozity medzi jednotlivými predstaviteľmi, pretože každý chce byť vodca, predsa. No a v zásade tam oni dokázali, táto akčná skupina Vzdor Kysuce dokázala trošku túto krajnú pravicu spojiť s výnimkou Slovenskej pospolitosti vtedajšej, tá sa nezúčastnila, ale inak všetci jednotlivci relevantní z hľadiska extrémizmu, alebo teda pravicového extrémizmu, alebo radikalizmu sa tam zúčastnili. Dobre, toto je napríklad tá akčná skupina Vzdor Kysuce. A tuto tiež ešte dávam do pozornosti, keď hovoríme o tom prepojení, tak akčná skupina Vzdor Kysuce napríklad oslavovala to, že majú človeka aj v Európarlamente, pretože Lukáš Kopáč sa stal asistentom Milana Uhrika vtedy, keď bol ešte Milan Uhrik v ľudovej strane Naše Slovensko. A teraz Lukáš Kopáč je jeden zo zakladateľov a prominentných členov republiky. Takže vidíme tie prepojenia vyslovene, že ani nie, že extrémnej pravice ako politickej reprezentácie, ale vidíme to prepojenie tej ulice. To znamená, že tých pravicových extrémistov z ulice s politickou reprezentáciou extrémnej pravice. Napriek tomu, že republika sa tvári možno ako nejaká umiernená krajne pravicová strana, ktorá s extrémistami nič nemá spoločné. Hej. Niektorí považujú za polovenskú skupinu blízku extrémnej pravici aj slovenských brancov. Ja sa domnievam, že tá pravicovo-extrémistická povaha je tam nejasná, že to boli dosť nezrelí ľudia, veľmi nekonzistentní ideologicky a politicky a v začiatkoch chodili oslovať Tisa a potom o 2 roky čistili pamätníky SMP. To znamená, že boli dosť založené na takých predsudkoch, takých bežných na Slovensku, to znamená, že mali určité prejavy proti etnickým, sexuálnym menšinám, národnostným menšinám, pretože to v spoločnosti zase nie je niečo, čo to v spoločnosti jednoducho je, takže oni sa viezli na tej vlne, ale že by boli nejako jasne vyprofilovaní ideologicky, alebo že by mali snahu o nejaký antisystém, podľa mňa nie. Dokonca oni častokrát deklarovali aj podporu ozbrojeným silám Slovenskej republiky. To znamená, že ja by som, podľa môjho názoru, aj keď boli takí známejší možno, aj populárnejší v spoločnosti, ja by som ich nedával úplne do extrémnej pravice. No a máme tu fázu politickej strany, to sú Kotlebovci, ľudová strana Naše Slovensko približne od roku 2011, ale vieme, že od roku 2016 je známejšia práve kvôli tomu, že sa stala parlamentnou politickou stranou.
Prvý volebný úspech už bol zvolenie Mariana Kotlebu za predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja v roku 2013. Tuto vidíte členov fašistickej aliancie za mier a slobodu. V podstate strana, ktorá sa postupne snažila získať podporu aj umierenejších voličov. Ak sme tu hovorili o tom, že glorifikácia TISA, ospravedlňovanie slovenského štátu, tak to boli témy, ktoré pochopiteľne tejto strane boli blízke, ale postupne ich zo svojich tém ich obmedzovali, teda zo svojho programu alebo programatiky a zamerali sa na niečo, čo ľuďom je bližšie. Vidíte to napríklad aj na tom logu, to mi teraz tak napadlo, keď to vidím, že aj to logo zmenili práve kvôli tomu, aby boli menej napadnutí bezpečnými zložkami, že propagujú v podstate nejaký totalitný režim, ale zároveň aj pre ľudí, aby nepôsobili ako extrémisti. Keby sme sa vrátili naspäť, bojím sa to klikať, ale dám to. Nemusel som. Ale vidíte, tuto Slovenská pospolitosť, že tam je rovnoramenné, sú teda ten kríž, a tuto vidíte, že, a to bol pôvodne aj LSNS, takýto symbol, to logo, a potom neskôr ho zmenili práve na tento symbol, ktorý mal byť teda taký umiernenejší. Hej. Možno jeden z dôvodov, prečo neboli rozpustení, tých dôvodov je viac, o tom by sme mohli diskutovať, že prečo sa nepodarilo túto politickú stranu rozpustiť, ale každopádne sa potom vybral štát iným spôsobom, že nepôjde rozpúšťať stranu, pretože to je veľmi citlivé. Právo združovať sa je základné ľudské právo, ktoré musí byť chránené a musí byť vážny dôvod na to, aby ste ho nejakým spôsobom obmedzili. Preto sa vybrali cestou odsúdenia predsedu strany Mariana Kotlebu, to sa podarilo, bol odsúdený za propagáciu hnutí smerujúci podľa ľudských práv a slobod tým, že prezentoval sa 1488 dárom, ktorý teda je symbolom neonacistickým. Vnútrostranický rozkol v 2021, o ktorom vieme, odštepenie sa poslancov a založenie hnutia Republika. To je vlastne taký najnovší vývoj. Tá Republika sa zdá, alebo sa prezentuje byť umiernenejšou alternatívou, ktorá by mohla teoreticky mať aj koaličný potenciál, ale opakujem, aj keď navonok to tak môže vyzerať, smerom dovnútra sa v týchto skupinách veľa nemení, len tá skrytá agenda zostáva. Tuto napríklad vidíte spôsob, akým sa snažil Kotleba komunikovať s bežnými ľuďmi. Spravíme poriadok so zlodejmi v kravatách aj s parazitmi v osadách. Tuto je tam veľmi silný populistický apel. To znamená, že nestačí, že si urobíme poriadok s Romami, ako teda toto myslel, ale treba urobiť poriadok aj s politikmi, lebo my sme tí, čo zastávame ľud. A tí zlodeji v kravatách, to sú väčšinou teda politici alebo nejakí oligarchovia, tak s nimi tiež musíme urobiť poriadok. A to je jeden z dôvodov, prečo Marian Kotleba bol úspešný. A jak sme tu hovorili o príčinách úspechu, tak jeden z dôvodov bol aj ten, že si veľmi úspešne osvojil nejaký populizmus, v tom zmysle populizmus, že útok na politické elity, útok na, alebo rozdeľovanie spoločnosti na nejaké elity a potom ľud, ktorý trpí práve tým, že tie elity sú skorumpované a neslúžia ľudu. A tuto vidíte práve tú kandidátku najnovších, teda posledných voľbách do Európskeho parlamentu. Keď Marian Kotleba zistil, že už s tou umierenosťou to asi nepôjde, lebo Republika mu v tomto vo veľkom konkuruje, tak si dovolil dať na kandidátku práve toho Rastislava Rogela, ktorý spieva, ešte doteraz robí koncerty krátkeho procesu a spieva v Judenmorde o tom, ako treba poslať do plynu Romov. Ale je tam napríklad aj brat Mariana Magata, ktorý bol teraz odsúdený za podporu teda hnutí smerujúci podľa ľudských práv a slobod, takže Peter Magat je jeho brat. Nájdete tam teda viacero takých mien ako Marcel Urban, ktorý sa tiež pohyboval v tej pouličnej extremistickej scéne. Už teraz to môže urobiť, pretože hľadá svoj priestor medzi svojimi voličmi z extremistického prostredia. Dobre, idem moc dlho, ale končím. Diskusia, záver. Organizačné formy extrémnej pravice, ako sme videli, sa menia a samotní extrémisti nie sú istí, ktorá forma je najlepšia. Akým spôsobom presadzovať ten národno-socialistický ideál, akým spôsobom oslovať ľudí, ako ich dostať na svoju stranu a niečo zmeniť.
Takže tie organizačné formy extrémnej pravice sa menia, ideológia však zostáva. Častokrát je to však skrytá agenda, respektíve sú témy a ideológia komunikované v súlade s právnymi predpismi. A to hovorí o tej našej opatrnosti. Jednoducho, my by sme pri tej analýze týchto strán, ich programu, ich pôsobenia mali byť opatrní a rátať s tým, že nestačí si prečítať ten politický program. Teraz budem trošku kritický k niektorým sudcom na Slovensku, ktorí si prečítali program a povedali, že však ten program je v poriadku, pretože keď tam písali, že spravíme poriadok nie len s cigánskymi parazitmi, tak je to v poriadku, lebo to nie len odkazuje na to, že sa to netýka nich, ale urobia poriadok aj s inými parazitmi. Jednoducho, tá opatrnosť naša analytická je v tom, že nemôžeme sa spoliehať len na to, čo je na papieri, ale musíme sa spoliehať práve na poznanie toho prostredia, na tú možno neformálnu, neoficiálnu komunikáciu tých ľudí, na personálne prepojenia a ďalšie premenné, ktoré nám do toho zasahujú. K čomu však dochádza, a už som videl, že aj tu bude k tomu príspevok, na čo sa teším, dochádza k mainstreamizácii alebo normalizácii krajnej pravice. Ja to vidím trošku ako z takých dvoch strán. Jedna vec je tá, že inak to znamená, že postupne preniká krajná pravica do politického stredného prúdu a akceptujú ako normálnu súčasť politického spektra. Kaz Mude hovorí o tom, že toto je štvrtá vlna krajnej pravice v Európe. To sa netýka len nás. To znamená, že keď v tretej vlne niektoré témy krajná pravica nastolovala, tá opozícia voči tomu to prijala a tie témy diskutovala. Ale nemenila rámec tej diskusie. To znamená, že hoci krajná pravica vyťahla tému imigrácie, ale ten stredný prúd, alebo dokonca lavica, v podstate mala jasno v tom, ako treba o tej imigrácii hovoriť, aký je tam základ, aký je tam fundament a nie z neho odbočovať. Hej. To bola tretia vlna. Kaz Mude hovorí o tom, že tá štvrtá vlna je o tom, že nie len, že oni nastolujú témy, ako napríklad imigrácia, to je legitímne, že práve aj krajne pravicové strany môžu nastolovať určitú tému, ale že ten stredný prúd preberá retoriku, preberá rámec, preberá narratívy. A to je ten problém, s ktorými sa stretávame z môjho pohľadu aj na Slovensku a dlhšie na to upozorňujeme. Upozorňovali sme na to už počas migračnej krízy v 2015, že v podstate tí politici stredného prúdu by nemali tak ľahko skočiť na tie narratívy alebo v podstate na tie rámce, ktoré nám tu ponúka krajná pravica. Ale to je jednoducho štvrtá vlna krajnej pravice, ktorá hovorí o tom, že jednoducho krajná pravica začína byť akceptovateľná nielen politickými hráčmi, ale aj spoločnosťou. Hej. Na druhej strane, preto hovorím, že to ide z dvoch strán, aj tá krajná pravica alebo extrémna pravica musí robiť nejaké kroky, to znamená, že musí niektoré témy prezentovať opatrnejšie, nemôže vyložiť karty na stôl, že čo chceme reálne, čo chceme robiť, ale robí to opatrnejšie, snaží sa tie témy prezentovať tak, aby nezbudzovali odpor tých ľudí. To znamená, že už ich neoznačujú tí voliči ako extrémisti, ale ako nahnevaných ľudí alebo tých, čo si zastávajú ten ľud, alebo tých, čo sú možno trošku radikálnejší, ale v podstate aj my sme potom extrémisti, keď máme radikálnejšie myšlienky. To znamená, že aj tá krajná pravica musí robiť určité zmeny. My na Slovensku sme, dá sa povedať, že extrémny príklad ohľadne tejto mainstreamizácie a normalizácie, nielen kvôli tomu, že SNS dlhodobo funguje na Slovensku a je legitímnym partnerom pre mnoho politických subjektov, ale aj kvôli tomu, že sme mali Kotlebovcov ľudovú stranu Naše Slovensko v parlamente, čo v podstate nie je takým zvykom. Hej. My častokrát útočíme aj na to, že Ukrajina, aké má prepojenie s extrémnou pravicou, ale v zásade podľa odbornej literatúry my a Gréci mali extrémistické politické strany v parlamente. Hej. To znamená, že my sme práve tá krajina, ktorá s tým má skúsenosť a do istej miery normalizujeme aj extrémnu pravicu na Slovensku. Hej. Aktuálne slovenský prípad je Hnutie Republika. Hej. To znamená, že už sa uzatvárajú koalície na lokálnej úrovni, dokonca ľavicová, alebo teda strana, ktorá sa prezentuje ako ľavicová, uzatvorila koalíciu s Republikou na lokálnej úrovni, dokonca neviem, či aj tu v Banskej Bystrici nepodporovali kandidáta na primátora, alebo teda nie. Áno, aby som neklamal. Takže vidíme, že to je práve tá akceptácia tej krajnej pravici, to je tá normalizácia a mainstreamizácia. Ktorú ľavicovú stranu ste mali na mysli?
Povedal som strana, ktorá sa prezentuje ako ľavicová Smer. Hej. Tak, prepáčte za tú vsúku, ale práve túto to vidieť, že niekedy tam zlyháva taký základný princíp, ktorý by mala mať socialistická alebo sociálno-demokratická strana. Dobre, a teraz veľmi stručne na konci už len, že aká je budúcnosť. Budúcnosť môže byť pokračovanie tejto mainstreamizácie, to znamená, že ešte väčšia akceptácia krajnej pravice až extrémnej pravice, aj na Slovensku, vidíme, ako to dopadne s hnutím Republika. Alebo sa tiež hovorí, a to v podstate myslím, že Griffin používa ten termín grupuskulácia pravice. To znamená, že v podstate nepôjde o nejaké organizované, nejaké centralizované skupiny, ktoré budú tú pravicu reprezentovať, ale bude to nejaký ekosystém vzájomne popredpájaných menších skupín a jednotlivcov, ktorých spája tá myšlienka, ktorých spája ten národno-socialistický ideál. A tomu pomáha napríklad globalizácia, rast individualizmu a rozvoj komunikačných technológií. Aby som to povedal konkrétne na príklade, jednoducho, častokrát mladí ľudia nemajú záujem už o nejaké združovanie sa a zhromažďovanie sa, ale je každý u seba, dokáže sa spojiť cez komunikačné technológie s ľuďmi zo Spojených štátov, ktorí ho inšpirujú a dokáže tú myšlienku šíriť sám o sebe bez nejakých zásadných kontaktov. Zároveň je to pre neho výhodnejšie, pretože je bez pozornosti bezpečnostných zložiek. A keď hovoríme o nejakej extrémnej pravici alebo aj krajnej pravici, tak toto môže byť tá cesta. A ten príklad bol napríklad terorista zo Zámockej ulice, teda ten, čo zabil 2 ľudí pred teplárňou, ktorého ste nenašli ani v tých subkultúrach, nenašli ste ho ani v občianskych združeniach, ani v politickej strane, ale v podstate fungoval na šírení a teda prispieval k šíreniu ideológie a dokonca násilným spôsobom, možno oveľa efektívnejšie ako niektoré tie skupiny, ktoré v súčasnosti fungujú. Prepáčte, ak som bol dlhšie, postrážil som z toho, ale ďakujem za pozornosť. Dobre, to bude náročné, lebo sme si zaujímavým obsahom zrušili skoro prestávku. Dajme tomu, skúsme dať si 3 alebo 2 krátučké otázky a krátke odpovede, ak je záujem. Ak nebude, tak urobíme prestávku a my tu nastavíme veci, lebo nás čakajú zahraniční hostia. Čiže povedzte vy. Tak chcete už? Nech sa páči, Rado. Prechody politických subjektov a politikov medzi extrémnou pravicou a krajnou pravicou. Či to považujete za vec kalkulácie, to znamená, že chcem byť akceptovateľný, alebo v tom vidíte aj nejaký skutočný ideologický posun u časti týchto politikov? Ja si myslím si, že môže mať niekto svoj osobný príbeh, tak ako každý z nás, a ja som bol radikálnejší, keď som bol mladý, mladí ľudia sú radikálnejší a postupne sa umierňujú, tak niekto môže z tých extremistických postojov zmierniť a stať sa konzervatívnejším alebo radikálnym. Myslím, že je to prirodzené, ale na druhej strane to, čo máme odsledované v tejto scéne, tak sa ukazuje, že tam funguje práve tá skrytá agenda alebo hidden agenda a jednoducho, keď si to pozrieme na tých jednotlivých osobnostiach, ako je napríklad Marian Magat, ktorý sa nikde neposunul za tie roky, naopak sa ešte viac uzatvára do tej svojej bubliny a navyše práve to, že v súčasnosti tá doba je taká, že nás tlačí do tých bublín, tak vy nemáte ani možno taký priestor na tú sebareflexiu, ale naopak sa len utvrdzujete v tých názorov, ktoré máte a len to možno viac hrotíte a medzi tými fanúšikmi ste obľúbení. Rastio Rogel takisto, subkultúry v 90. rokoch, hudba neonacistická, v súčasnosti kandidát za LSNS stále kandiduje. Takže ja si osobne myslím, že častokrát je to len kalkul. Niekedy až tak provokatívne si hovorím, že možno keby na Slovensku nemáme tú brániacu sa demokraciu, že každému umožníme si hovoriť, čo chceme, vtedy by sme to vyfiltrovali. Ale tým, že my máme to obmedzenie v podstate zákonné, že tí ľudia si nemôžu hovoriť, čo chcú, tak potom už len hádame, že myslí to vážne, alebo je to len nejaká teda jeho kalkul politický. Takže, ale z môjho pohľadu, z toho, čo my máme naskúmané, aj z toho, že tí ľudia sa
s odstupom rokov častokrát vracajú tej ideológii, že oni majú medzi tým rodinu, prácu, robia si kariéru, takže sa zdá, že už upustili tieto myšlienky a potom príde nejaká situácia, ako je migračná kríza, alebo LGBTI, lebo cítia ohrozenie svojej rodiny a svojich detí, tak sa k tým extremistickým myšlienkám vrátia. Môj pohľad na to. Nech sa páči, Boris, ešte. Iba jednu poznámku k tomu, však to je aj v literatúre známy fakt tzv. Ezoterických a exoterických vyjadrení. To je všeobecne naprieč Európou, v USA menej. Ale v Európe je to skutočne postavené tak, že ako náhle vstupujú do reálnej politiky, krajine pravicový, lebo ja nevidím rozdiel medzi krajnou pravicou a extrémnou, to je len slovný preklad toho istého po slovensky a použitý cudzí výraz, ale oni skutočne tým, že vstupujú do nejakých reálne existujúcich štruktúr a ukazuje sa, že tie európske inštitúcie sú relatívne veľmi silné, takže oni nie sú schopní preraziť tým, čo voláme metaforicky antisystémové opatrenia, čiže oni skôr sa prispôsobia tomu systému, ale vnútorne to majú vypozorované cez rôznych, ale aj výskumníkov, nielen agentov, že tá rétorika vnútorná v ich úzkom kruhu ostáva tá istá, dokonca je ešte tvrdšia, dalo by sa kľudne hovoriť o fašizujúcej koncepcii a naratíve. Navyše to len taká posledná poznámka, že my stále ten fašizmus aj nacizmus chápeme iba v jeho vojnovej podobe, tak ako si ho pamätáme z vojny, ale keď si to premietnete do rétoriky a naratívu z 20. rokov, keď začínal, tak zistíte, že je to presne ten istý naratív, tá istá rétorika, ten istý spôsob hovorenia, ako je ten, ktorý si oni vnútorne v tých svojich kruhoch rozprávajú. Tak len poznámku som chcel. Takže ďakujem všetkým. My tu máme technické záležitosti, čiže vy máte 10 minút prestávku. Neodchádzajte ďaleko, pretože na neskôr 12.05 sa tu určite stretneme, prosím vás. Čakajú nás zahraniční hostia. A samozrejme, kto potrebuje, budeme v nemčine hovoriť, čiže tlmočnícke zariadenia máte vonku, tu vzadu. Ďakujem pekne.